Čaute všetci, vítajte pri ďalšom videu. Tí, čo ste tu noví, čo ma nepoznáte, tak som Rasťo, kanál Fish Addict. Dnes sme sa vybrali na Dunaj loviť dravce. Som tu so svojím parťakom Ferim. Zdravím všetkých. On má vlastný kanál FT Fishing. Odkaz budete mať tu dole pod videom. Udice mám už naviazané. V podstate takisto ako minule, priebežné olovko. To si ešte ukážeme. Idem si napichnúť jednu rybku, zatiaľ živú. A budem sa pokúšať nachytať bičom nejaké rybičky. Pre mňa zatiaľ nová technika. Vyskúšam, naviažem, uvidíme. Tak si idem napichnúť rybku. Takže si napichnem jednu červenku. Dám si takúto penovú záražku. Ako klasicky to nastrekám týmto bombixom, ktorý voní ako také halasle. Toto voní príjemne. Ten druhý sprej, čo mám od Benzáru, tak to je smrad mŕtvej ryby s ponožkami. OK, môžem si to nahodiť. Neukázal sa vám montáž. Nevadí, ukážem vám to na budúce. Ukážem vám to na druhej udici. Okej. Cieľka úplne povolená. Nech si ryba vie zobrať. A takto vyzerá nadväzec vlastne. Zhruba 50 cm. Háčik. Taká jedna nulka. To používam na rohlíky. Alebo takto naživo, keď chodím. 60 fluorokarbon, 50 cm. Obratlík, gumená gulička. Aby mi oni narážalo olovko 50 gramov. Jednoduchá montáž. Ferry, teraz to bude strašne smrdeť. Idem tam nastriekať tohto zubača. Od Benzáru.
chytáme na dve udice. No ľudkovia, dávame tomu ešte takých 40 minút a potom tu budú vlastne 2 hodiny. Bez záberu, tak meníme potom flek. My máme s Ferim takú smolu, že snažíme sa natočiť spolu video, lebo my sme proste parťaci odkedy som začal, ale keď není ryba, tak není video. Takže bohužiaľ, ale držte nám palce. Keď nechytíme rybu tu, tak na druhom fleku, tak sa hlásime. No, nehyb sa, táto belica, ktorá mi chce ujsť z ruky, tá tam ide. Dúfam, že zmena miesta prinesie aj rybu. Koľko máme Ferry hodín pred sebou? 3? 3 a pol? 3, 3 a pol hodín, no. Na druhú hodicu červenka, už použitá síce, ale zatiaľ ešte dobrá. Hotovo, chytám. Možno meter, meter 20. Maximálne. Cievky povolené, chytáme. Tak ako sme hovorili, zmenili sme miesto, lebo sme 3 hodiny nemali záber, takže už to máme nahodené. Uvidíme, čo zmena miesta prinesie. Že nám to čo skoro zapípa. Sme tu hodinu rastu. O, batéry. Hodinu? Nie, sme tu hodinu. Poď sa pozrieť. To hodinu natáča? Hej. Jo, kajáš to. Už si blázal, idem. Je tam. O, jaké výpady. Tak to bude asi nejaký boleň. Krásna rybu. Yes. Krásna jazda. Je to boleň jak noha. Ukáž, ja ti ho podoberem. Ja to zvládam. Zvládaš? Hlavne nespadnúť. Ježiš, to je krásny voleň.
Úžasný. Ten má dobrý 60 niečo. Alebo 60. Bomba. Ja, je tam. Jo. Hehe. Jaká rána do Hudice, že? Jaká rána, pekne cestievku. Ten je ale dobrý. Ten je úžasný. To je dobuchaný, dobitý. To je boleňak svíňa. Pecka, Rasto, pecka, daj na to. Jaký boleň. Brutálny. Má hubu. Čekaj. Tak mu dvihni hlavu, pozri na mňa. Dobrá. Dámy a páni, rána ako z Dela do Udice, jazda cez cievku. 64 cm boleň, krásny. Krása. To by ma potešil. Som tu dunajského ramena. To je rovno pri hlavnom toku. Pár metrov od neho. Krása. Divočak. Idem ho pustiť. Idem ho takto, ono, pod beráku. Ďakujem ti, svätý Peter. Paráda, takže zmena miesta sa oplatila. Táto zátoka tu vznikla zhruba 3 roky dozadu, Ferry. 2, tuším, no, 2 roky. Bolo to tu úplne umelé, keď sme tu boli a teraz to už je také zanesené sedimentom aj po tých zaplavách. Atraktívne pre tú rybu. A malo to význam zmeniť flek. Dobre, takže ide to naspäť zhruba na to isté miesto. Do stredu. Došponujem. A úplne povolím cievku. Mám šťastie, no, na bolenie. Ten najväčší bolen mal 5,7 kg. Ten bol brutálny. Prosím? 90 cm. No, nejaký 93 mal, tuším. Ja mám ešte 3 beličky na zajtra. Chystám sa s chalami ešte na miestne štrkovisko. Takže sa vám hlásim zajtra. Takže pozerajte do konca. Budice a montáže natáčať nebudem, to ste videli včera. Chytám tak isto. Sme na štrkovisku, na ktorom sme boli minulé video, kde som pochytal tie ostrieže. Mám 4 belice, napichnem a potom vám nahrám nejaké zábery. Takže sa hlásim potom. Hrkavka, hrkavka, je tam, je tam, rozprávaj, dávaj. Je tam. Je tam.
paráda. Toto ne, ne tam. Ty hlavně nenadávaj. Tak toto bude ryba. Kokso. Paráda. Je to nejaký zubač. Je. Ty to nepočul? Počul. Pozri sa. Chlapče. Ty kokso. Šťuka. Ty kokos. Kľud. Aby nešla toho druhý hodic. Toto bude nejaký masakér, toto chlapče. Nádhera. Poď. Je tam. Jo! Je tam. Jo! Je tam, kamaráde. Chlapče, jaký dělo. Vidíš, to je na teba, sa usmiel. Jaký dělo, chlapče. Konečne osobný rekord. Vyplatilo sa mi dnes v vode, 70-ka rovna, krásna šťuka. Zožrala mi asi 14 cm veličku. Veľmi šťastný som. Veľmi šťastný, krása. Tu šťuku si ponechám, pretože to bude prvá šťuka za 8 rokov, čo zoberiem konečne rodičom. Konečne budú radi aj oni. Stále mi nadávajú, že dones nejakú šťuku, všetko púšťaš. Táto má 70 cm. Keďže miera je 65 a ťažké je chytiť v dnešnej dobe šťuku na 65, túto si zoberiem, to už nepustím. Takže si ju zapíšem, dám do saku a chytám ďalej. Mám záber. Je tam. Odvadila sa. No, škoda. Ale bola, vidíš to? Bola ryba. Je nejaká dokusanú. Pozri. Z druhej strany. Papula odtrhnutá. Nevadí, urobím to, nejak to prerobím. Nahádzujem znova. Napichnem ju cez chrbtovú plutvu. Dám si novú. Fú, to dobre smrdí, dám novú. Hlasím sa po nejakej dobe, takže od tej veľkej šťuky som mal ešte potom nejaké dva zábery. Rybka bola celá dokusaná, tak som ich aj pomenil, aj som poprehadzoval jednu ďalej, jednu bližšie a zatiaľ sú ticho obidve udice, tak uvidím. Ja keby som už ani rybu nemal, tak som v pohode, som spokojný, lebo som mal peknú šťuku, vlastne svoj osobák nový a včera toho bolenia, takže super, tak sa teším. Takže budem už len čakať teraz, či to ešte zapípa. Takže keby nezapípalo, tak som aj tak spokojný. Takže sa hlásim potom. No, takže sme už pobalení. Takže tieto dva dni, a respektíve dve vychádzky, stali za to. Krásny boleň, krásna šťuka, prekonaný osobák, 70 cm.
A rozpršalo sa nám ide búrka, takže sa vidíme v Ketech v ďalšom videu. Ak sa vám ľúbilo, dajte like, odber. Čaute. To je oddychnutá. No dobre, ja sa nebudem chcieť fotiť.